Vitajte na kanáli Autokomodex TV. Za mnou sa nachádza nová elektrická vlajková loď značky Volkswagen, nový Volkswagen ID.7. A s tou vlajkovou loďou to myslím vážne. Volkswagen ID.7 je totižto o 10 cm dlhší než Volkswagen Arteon Shooting Brake a má o 14 cm dlhší rázvor. Veľkosť samotného auta umocňujú aj prípadkové 20-palcové disky kolies. V prednej časti nájdeme špičkové IQ Light Matrixové svetlomety, ktoré sú spojené, a v novo predstavenej kombi verzii ID.7 Tourer majú aj svietiace logo. Celá karoséria ID.7 pripomína skorej fastback. V zadnej časti nájdeme 3D spojené LED-kové svetlomety, ktoré majú animovanú grafiku brzdových svetiel. Na výber máte takisto z troch možností animácie pri odomknutí vozidla. Kufor má základný objem 532 litrov. Samotné svetlá sú kategóriou samou o sebe. Ako sme u Volkswagenu zvyknutí, natáčacie IQ Light Matrixy svietia perfektne. Zadné 3D LED svetlomety majú voliteľnú grafiku pri odomykaní cez infotainment a dynamickú smerovku. Ako sme u modelov ID zvyknutí, auto sa vám odomyká už pri príchode k nemu a pozdraví vás charakteristickým žmurknutím. V momente, kedy nastupujete, máte už spustené rádio, nastavenú sedačku alebo spustený infotainment. Pozeráme sa na verziu ID.7 Pro. Znamená to 77 kWh batériu, ktorá vám podľa VLTP stačí na dojazd 610 km. Výkon samotného elektromotora je 210 kW, čiže 286 koní a poháňaná je výhradne zadná náprava. V budúcnosti určite očakávame príchod modelu GTX, ktorý ponúkne pohon všetkých 4 kolies. Vďaka dlhému rázvoru a celkovo dlhej karosérii je jazda spojení s 286 koňmi pod kapotou doslova luxusná. Pomáha tomu aj adaptívny DCC podvozok, ktorý je v športe príjemne tuhý, no v komforte aj na 20-palcových diskoch nádherne želí nerovnosti. Spotrebou sa viete v týchto chladných podmienkach pohybovať aj na úrovni 17 kWh na 100 km. Nechýba vám teda dostatok dynamiky na predbiehanie, no stále je zachovaný maximálny komfort vďaka perfektne spracovanému interiéru. No a na interiér sa ideme pozrieť práve teraz. Interiér pôsobí civilnejšie a luxusnejšie. Budíky už nájdeme ponovom vstavené do palubnej dosky, nie sú teda súčasťou stĺpiku riadenia ako u sesterských modelov ID.5, ID.4 a ID.3. Centrálny je 15-palcový displej infotainmentu, ktoré má perfektnú grafiku, všetko je hladké, plynulé a intuitívne. Pochváliť musíme aj krásne namodro prešívané sedačky, ktoré okrem toho, že sú chladené, vyhrievané, tak sú aj masážne, a to aj u spolujazdca. Pochváliť musíme aj túto novú panoramatickú strechu Smart Glass. Všade v interiéri nájdeme kožu, mäkčené povrchy, alkantaru, no celý interiér pôsobí prémiovo a luxusne. Súčasťou výbavy je aj veľký head-up display, ktorý vám ukazuje dojazd, spotrebu, nabitie batérie, načítané dopravné značky alebo veľkú 3D navigáciu. Poťah Hardware Lowers nájdeme okrem sedačiek aj na palubnej doske alebo na tapacíroch dverí. To, že sedíte v elektrickom modeli, poznáte aj tematicky vďaka modrému prešívaniu. Masážna funkcia sedačiek je jedna z najlepších, akú v modeloch Volkswagen môžete dostať. Výhrev, chladenie a ponovom aj sušenie určite príde vhod. Infotainment ponúka nový systém, ktorý je perfektne plynulý a rýchly. Ponúka krásne farby a prehľadnú grafiku. Novinkou je aj interaktívne nastavovanie klimatizácie. Vďaka tomu už nenastavujete výduchy fyzicky na palubnej doske. ID.7 dostalo aj nového hlasového asistenta IDA. najbližších updateov bude do tohto asistenta integrovaná umelá inteligencia ChatGPT.
Určite musíme ešte spomenúť aj príjemné ambientné osvetlenie vnútorného priestoru v 4 úrovniach a s 32 farbami. To by bolo pre dnešok všetko. Dúfame, že sa vám video páčilo, budeme radi za každý like alebo odber na našom Instagrame alebo tu na YouTubeovom kanáli. Ak máte záujem o skúšobnú jazdu, neváhajte sa na nás obrátiť na Nitrianskej 1 v Trnave v Autokomodexe. Dovidenia.